Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Biznis. Trend rastu mobility pretrváva a tradičné autopožičovne čaká intenzívny konkurenčný boj. Ako sa na neho pripravujú? Prečo je prenájom aut na vzostupe a ako sa menia preferencie zákazníkov? Odpovedia Vladimír Ort a Juraj Šulhan zo spoločnosti Avis Payless Car Rental Slovensko. Dobrý deň, vítajte na štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. V dnešnom rýchlo sa meniacom svete ľudí čoraz viac zaujíma požičiavanie aut. Aké je postavenie Avis Budget Group vo svete? Aké značky máte vy v ponuke? Avis asi približne pred 15 rokmi začal nakupovať viaceré značky, čiže to, ako my dneska reprezentujeme Avis a Payless na Slovensku, tak v zásade skupina ABG, Avis Budget Group, vlastní viacero značiek, je to okolo 12 značiek. Tie najznámejšie sú Avis, Budget, Payless, Zipcar, Carsharing a k tomu je ďalších 10 lokálnych značiek. Čo sa týka toho Avisu ako takého a globálneho, každá tá značka reprezentuje nejakú určitú skupinu zákazníkov. Čiže ako keď sme kedysi dávno boli zvyknutí na jeden výrobok, jeden typ rožku a ten sme si stále kupovali a dneska sú 3-4 grahamové s viac semiačkami, menej semiačkami, s bielou múkou, čiernou múkou a ja neviem čím všetkým, tak takto Avis vlastne má regionálne a podľa sektorov a sum peňazí, ktoré sú ľudia ochotní zaplatiť, rozdelené. Čiže dovolenkové autá, prémiové autá, biznis klientela a tak ďalej. Postavenie Avisu, možno ako prvé, podľa mňa najdôležitejšie si treba hlavne povedať, že kde sa nachádza ten celý trh požičiavania vo svete. Spojené štáty, alebo respektíve Severná Amerika tvorí 53% globálneho koláča. Tamto cestovanie je veľmi rozvinuté. Európa je 28%, čo je výrazne menej. A vzhľadom na to, že je menšia a tie vzdialenosti sú kratšie. A ten zbytok sveta je potom Ázia, Južná Amerika a Afrika. A v čom je výnimočná značka Avis? Čím sa líšite od konkurencie? Čo je veľmi dôležité povedať, že požičiavanie vozidiel ako také je relatívne jednoduché, preto aj na tomto poli je relatívne vysoká konkurencia, pretože kúpiť vozidlo, začať ho požičiavať a predať nie je žiadna kvantová fyzika, čiže je to podstatne jednoduché, ale čo je dôležité, prežiť rôzne vývojové štádia ekonomiky, krízy, covid, vojna, neviem čo všetko a v tomto ten Avis skutočne nielenže prežil, ale dostal sa úplne na tú špicu. Funguje už 78 rokov, založený bol v Amerike, centrálu takisto máme v Amerike, s tým, že tá pobočková sieť za tie roky sa rozrastla na najväčšiu úplne vo svojom segmente, takmer 11 000 pobočiek. Čiže ten Avis je hráč, ktorý už je dlhodobo etablovaný, má obrovskú flotilu, má know-how za tie roky a aj tie investície, ktoré práve dáva do toho zákazníckeho zážitku, sú na prvom mieste. Čiže tie technológie, ktoré dneska on v celom tom etalóne svojich pobočiek, svojich vozitiel zavádza, tak sú, môžem povedať, že bezkonkurenčné. Vy ste teda spomenuli rôzne krízy, COVID, posledných 5 rokov bolo veľmi turbulentných. Čím sa zmenil Avis? Ako ste reagovali na tieto zmeny? Tých 5 rokov skutočne bolo bezprecedentných a bolo dôležité reagovať predovšetkým v 2020, keď z ničoho nič tu došlo k prepadu takmer 70% biznisu v našom portfóliu. Keďže Slovensko nie je typická dovolenková destinácia, našťastie môžem povedať pre nás, to portfólio našich služieb je viac menej diverzifikované na rôzny typ prenajmov aj klientely, ale vo svete ten prepad bol enormný a v zásade veľa spoločností vrátane Avisu pochopilo, že na to musí reagovať. Ten Avis skutočne bol dobrý v tom, že predvídal možno ďalší vývoj, čo sa asi udeje a nespanikáril, inak povedané, nepredával hneď svoje vozidlá. Napriek tomu a práve preto bol schopný zareagovať na ten dopyt, na ten odložený dopyt, ktorý prišiel. Vďaka tomu, že mal dostatok vozidiel, vedel takisto ďalej poskytovať služby zákazníkom a trošku, aby som prišiel k tým našim reáliám, takisto sme vyhodnotili, čo sa asi bude diať a v zásade ako jedni z prvých sme nakupovali nové vozidla, čiže v zásade na ten nedostatok, ktorý nasledoval s ohľadom na COVID a tie pretrhnuté dodavateľské reťazce, my sme boli pripravení na to tie služby poskytovať a ten trend sa možno zmenil hlavne v tom, že z toho tradičného požičiavania vozidiel na krátkodobé prenajmy to prešlo viac k nejakým tým dlhodobým prenajmom, operatívnym leasingom, kedy sa viac nahradzala tá dlhodobá mobilita, kedy sme hovorili, že zákazníci aj by si kúpili nové vozidlo, ale nebolo, takže riešili nejaké alternatívne možnosti. A ako ste reagovali na zmeny zákazníkov a ako sa vlastne zmenili tie preferencie za posledné roky? Tým, že nebolo možné fyzicky sa až tak navštevovať, pretože tie lockdowny boli niekde centrálne, niekde na celom území, bolo dôležité veľmi posilniť tú prítomnosť v online priestore.
My sme posledných 10 rokov veľmi silno inovovali a v zásade toto bol ešte taký boost pridať, zrýchliť to a ponúknuť skutočne všetky informácie zákazníkovi online, nielen pasívne, ale aj aktívne, aby ten zákazník vedel si spraviť skutočne nejakú live rezerváciu na dostupné vozidlo a čo najrýchlejšie mu to vozidlo doručiť alebo teda pritiahnuť ho, keď to bolo možné priamo k nám na pobočke. Čiže prešli sme kompletne do online priestoru, zaviedli sme technológie, kedy zákazník nepodpisoval papierové zmluvy, ale podpisoval v zásade digitálne, podpisoval na diaľku. Investovali sme obrovské prostriedky do CRM systému, automatizovali sa procesy. Takže takto sme postupne reagovali, ale v zásade bola to najväčšia priorita zrýchliť. Avisu sa momentálne veľmi darí. V čom je sila značky Avis? Sila každej značky v prvom rade v ľuďoch, ktorí ju reprezentujú. Tak ako vo svete aj v zahraničí, alebo respektíve v Spojených štátoch a všetkých ostatných krajinách. Tuto kolega akurát rozprával o tom, ako sme zareagovali. To bol najvýznamnejší moment, pretože keď porovnáte konkurenciu a tú najvýznamnejšiu medzinárodnú, tak všetky firmy, veľké firmy, ktoré požičajú auta po svete, sa dostali do obrovských ťažkostí. Niektoré zbankrotovali. 11. článok v Spojených štátoch, v Európe takisto konkurenčná spoločnosť mala problémy. Ten Avis v zásade z toho vyšiel veľmi dobre a to práve kvôli skúsenostiam tých ľudí, ktorí tam dlhé roky pracujú. Tie skúsenosti v zásade vytvorili hlavne počas covidu tú bezprecedentnú výhodu a tá bola zareagovanie okamžite. Spoločnosti typu Avis a podobné v zásade idú s veľkým, obrovským dlhom, ktorým financujú vozidlá a tam akýkoľvek zlý krok, ktorý urobíte, v zásade je tragický. Samozrejme, ako sa dostať z takéhoto problémového kroku je veľmi ťažké a dlhodobé. Čo sa týka toho Avisu, hlavne burzové výsledky ukazujú, kde ten Avis sa nachádzal. Čiže keď si zoberieme, že napríklad v roku 2019 tá spoločnosť stála niekde jedna akcie $25, počas covidu klesla niekde na 10. Niektoré spoločnosti museli prestať obchodovať s akciami konkurenčné, pretože nikto ich nechcel kupovať a hneď po covide cena akcií stúpla na $250. Čiže to bolo bezprecedentné. V podstate burza, všetci profesionáli, ktorí na trhu vnímali všetky požičovne niekde na nejakej úrovni, tak ten Avis postavili na piedestál. Toto samozrejme malo ďalší, tá burza samozrejme bežného zákazníka až tak veľmi nemusí zaujímať, ale to kľúčové je to, že tá spoločnosť v tom okamihu vedela otvárať nové obchodné prípady s leteckými spoločnosťami, s hotelmi, s biznis klientelou, kde práve tie spoločnosti, ktoré sa dostali do problémov, v zásade stratili týchto zákazníkov a Avis ich získal. Čiže dneska ten trhový podiel sa extrémne zmenil. Samozrejme, hovoríme tu stále o covide. Druhá časť, ktorá nastala, súvisela s produkciou aut, ktorá bola ovplyvnená práve tým covidom. A zase ten Avis tam veľmi rýchlo zareagoval a vedel tým klientom tie auta dať. Takže ono je to viacej citeľné v Spojených štátoch, menej v Európe, ale principiálne sila tej značky alebo všetkých značiek, ktoré zastrešuje ABG, a kde naše dve značky Avis PLS a v budúcnosti ďalšie, ktoré budeme dokupovať v rámci Slovenska, budú pôsobiť, tak v zásade rozvíjajú ten model služieb, kde na konečnom dôsledku je zákazník, ktorému chceme dať službu, kde on si vybere podľa slobodnej vôle to, čo je pre neho najlepšie, či krátkodobo, dlhodobo. Veľkou témou sú dnes elektromobily. Veľká americká spoločnosť Hertz ich veľa nakúpila, momentálne ich veľa aj predáva. Ako je na tom Avis? Všetky veľké spoločnosti, medzinárodná peťka, do medzinárodnej peťky patrí Avis Budget Group, patrí Europcar, patrí Sixt, patrí Hertz a Enterprise. Tieto spoločnosti všetky zhruba 3-4 roky dozadu vo veľkom štýle vyhlásili, ideme nakupovať elektrické autá. Spoločnosť Avis oproti iným, alebo ako ste tu spomínali, konkurenčnú spoločnosť, my v rámci profesionálneho žargonu nehovoríme, že Hertz alebo Europcar, hovoríme žltý, zelený, my sme červení. Takže to je také možno zaujímavé, ale výrazne viac nakúpili tých elektrických aut bez akýchkoľvek skúseností a tak, ako som pred chvíľkou povedal, spoločnosť Avis má dlhodobý štandard ľudí, ktorí túto firmu vedú, či už lokálne na Slovensku alebo v zahraničí, ktorí rozumejú tomu trhu. Práve pri tých konkurenčných firmách veľmi často meniaci sa manažment urobil veľmi unáhlené rozhodnutia a tie unáhlené rozhodnutia sa prejavili práve teraz, to, čo som videl váš materiál,
tak prejavili práve teraz v januári, kedy po 2 rokoch, kedy zaviedli tie elektrické autá, tie zistili, že na tých autách nevedia byť profitabilní. Tých dôvodov veľmi veľa. Ten nástup bol veľmi extrémny. Ono tými elektrickými plug-in hybrid a inými autami treba začínať pomaly. Ten zákazník to neprijal v takej vysokej miere, ako si to oni mysleli. A to je práve tá neskúsenosť tých manažerov, ktorí už dneska tam napríklad nie sú. A v zásade súviselo to hlavne s tým, že tie auta majú vysoké prevádzkové náklady, čo sa týka pneumatík. V prípade, že väčšie havárie, kde normálne auto, keď opravíte, väčšia havária pri elektrickom aute, to auto znehodnotí, pretože kvôli tomu, aby nenastal požiar, tá baterka sa rozlomí. Keď sa baterka rozlomí, v tom okamihu to auto je nepoužiteľné a 50% hodnoty vozidla je práve tá baterka. Toto si málo kto samozrejme uvedomuje, keď si to auto kupuje. V každom prípade poisťovne zatiaľ na to nezareagovali. V Spojených štátoch tie veľké autopožičovne sú samopoistené a v zásade prišli veľké straty. No a samozrejme medzi tým ešte, aby som to celé dorozprával, tak v minulom roku došlo k extrémnemu boju medzi výrobcami elektrických vozidel, kde napríklad Tesla minulý rok znehodnotila svoje vlastné vozidla 14 krát. To je bezprecedentné, to nikto neurobil. Za tento prvý kvartál to robili 6 krát. A ten kupujúci, ktorý také auto kúpil, napríklad na začiatku roka, tak na konci roka, keď ho chcel predať, tak proste extrémne prišiel o peniaze. K tomuto všetkému prišiel obrovský výpredaj práve týchto žltých, ktorý som spomenul. A v tom okamihu tá strata bola že mega veľká. Takže toto je problém s tými elektrickými autami. V prípade Avisu alebo našej skupiny ten nástup bol veľmi pomalý. Zhruba veľkosť týchto konkurenčných nákupov keby sme povedali napríklad konkrétne ten Hertz, ktorý túto máte prezentovaný, tak náš nákup bol niekde na úrovni 15% toho, čo si oni objednali. A samozrejme za tými objednávkami sú nejaké zálohy, záväzky, ktoré musíte náplňať. Takže tento problém vôbec do nejakej veľkej miery sa netýka našej spoločnosti. To je realita. Elektrické autá sú budúcnosť, ale nie v takej rýchlej miere, pretože tí ľudia si na to musí nejakým spôsobom zvyknúť. Yes. A chyby ľudia robia a sem tam sa samozrejme udeje niečo, čo není dobré pre nikoho. Nehovoríme, že my chyby nerobíme, ale proste toto boli dosť dramatické problémy. Veľmi dôležité je odhadnúť tie preferencie zákazníkov. Vy ste to už tiež spomínali. Ja som v úvode spomínala, že momentálne autopožičovne čaká veľký konkurenčný boj. Akú silu bude mať Avis? Ako sa na to pripravujete? No, toto je veľmi podstatná vec pre ľudí, ktorí pozerajú túto reláciu. A to, čo sa momentálne deje, zmazali sa hranice medzi importérmi, dílermi aut, čiže importér, ktorý auta dováža, díler, ktorý ich predáva, autopožičovne a leasingovým spoločnosťam. Ešte tak 10-15 rokov dozadu každý si robil svoj biznis. Dneska všetci chcú požičiavať. Nikto už nechce predávať. Ten dôvod je, lebo tá cena toho automobilu výrazne narastla. To je prvý veľký problém. Druhý veľký problém je ten, že automobilky chcú ovládať celý ten proces toho automobilu, ale tomu zákazníkovi nerozumejú. A vznikajú kadejaké autopožičovne, ktoré si automobilky same založili a teraz samozrejme chcú si to presadiť, lebo chcú samozrejme ten nerovný boj vyhrať. Samozrejme, kto vyhrá, ja dneska neviem predpovedať, lebo tá sklenená guľa na mojom stole nie je, ale môžem povedať, že naša skupina definitívne je veľmi dobre na to pripravená. Ten veľmi podstatný prvok, ktorý si tam, zase ten graf, ktorý som od vás videl, je, že 2019 globálny trh požičiavania aut bol 91 miliard, prišiel COVID, padlo to na 40, to není 10-15% prepad a v roku 2025 ten trh má byť 110 miliard. A to sú ešte také, že skeptické uhly pohľadu. Čiže veľmi kľúčové na toto všetko je, že kto si z tohto trhu čo najviac uchmatne. V prípade Avisu alebo respektíve našej skupiny je vlastne tá diverzifikácia do viacerých segmentov. To je veľmi dôležité. Veľmi dôležitá je digitalizácia. Prenájom auta nie je naozaj predaj rožku. Aj keď samozrejme každý ten výrobok, ktorý dneska niekto vyrába, je náročne nejakým spôsobom vyrobiteľný, ale treba si uvedomiť, že každý ten jeden zákazník, či si požičiame auto na víkend, či si bereme auto na nejakým spôsobom na každodenné použitie, či hľadáme biznis, či chceme dodávku, či chceme luxusné auto. Toto všetko v zásade dneska pokrýva naša skupina. Takže ten biznis my robíme, ako kolega povedal, viac ako 74 rokov, ak si to správne. 78, pardon, takže ja som sa niekde zastavil. Ale v každom prípade podstatný prvok, ktorý si tu musíme uvedomiť, je pripravenosť rozumieť zákazníkovi. Zákazníkovi rozumie, že on si chce požičať auto, je veľmi jednoduchá záležitosť. Treba si uvedomiť to, že treba prečiť jeho očakávania a toto práve naša skupina v zásade robí, respektíve aj my, hlavne na Slovensku, lebo tým dennodenne žijeme. Keď to na záver ešte porovnáme, skúsme sa pozrieť na Avis na Slovensku s inými zahraničnými krajinami. Ako je to na Slovensku iné? V čom je možno, že Avis lepší, výnimočnejší na Slovensku?
Tým, že my skutočne musíme sa profilovať viac tak univerzálne ako poskytovateľ mobility, pretože nie sme čisto nejaký tá inbound krajina, za ktorou by chodili turisti a prileteli na jedno alebo druhé letisko a bol to hlavný biznis. To zameranie naše je oveľa väčšie práve aj na biznis klientelu, aj na dlhodobejšie produkty. A to, čo my sa snažíme tu tým pádom aj testovať ten trh, čo ten zákazník reálne chce v danom čase a predpokladáme, že čo by mohol chcieť do budúcna. Snažíme sa byť rýchlejší. Chceme využiť tú našu agilitu, tú našu veľkosť a to naše diverzifikované portfólium na tom, aby sme práve testovali tie potreby zákazníka. Či už sa pozeráme na nejaké spustenie nejakého predplatného na nejakej platforme, alebo sa pozeráme práve na to, aby zákazník mal oveľa väčšiu mieru flexibility, aby nerozlišoval, či ide o dlhodobý nájom, ale krátkodobý nájom, ale aby sa pozeral na to, že má nejakú univerzálnu mobilitu, ktorú má zabezpečenú a podľa zmeny jeho životnej situácie si vyberá auto menšie, väčšie, so strechou, bez strechy a podobne. Čiže ten najväčší rozdiel tu na Slovensku je, že my sa snažíme na ten tradičný biznis model skutočne zmeniť viac na technologický možno biznis model, čiže snažíme sa byť technologickejšou spoločnosťou, ktorá analyzuje tie data, predikuje správanie zákazníka a podľa toho nastavuje aj portfólio služieb. Čiže v skratke, v čom možno, že tá väčšia forma agility a rozbíjanie tých hraníc tradičnosti, asi v tom sme iní. Keby som kolegu ešte mohol doplniť, podstatné je, že tá dlhodobosť fungovania, 27 rokov my na Slovensku, veľmi kvalitná značka, ktorá globálne naozaj veľmi veľa znamená a v schopnosti predikovať, čo ten zákazník ešte nevie, ale by je veľmi rád, kedy má menej peňazí, kedy chce viac komfortu a splňa to jeho budúce sny. To je to, na čo my dneska robíme. Čiže v podstate my, keď rozmýšľame nad produktami, nie je to len o tom, že niekto nám zo zahraničia prinesie nejaký produkt a my ho skopírujeme, čo väčšina zahraničných firiem robí, ale my sami tu vytvárame produkty, ktoré samozrejme tá naša organizácia ďalej posúva do ďalších krajín a základom nášho myslenia na vrchole je zákazník. A až potom rozmýšľame, ako to my môžeme v zásade urobiť. Tá digitalizácia samozrejme zrýchluje celý ten proces. Každý dneska má málo času. 100 rokov dozadu ľudia mali 24 hodín, dneska máme 24 hodín, samozrejme dneska máme viac zábavy, viac rodiny, viac koničkov a samozrejme práve to auto v minulosti strašne veľa času zabíjalo tým ľuďom. Čiže našim cieľom je tento komfort za rozumné peniaze tomu zákazníkovi doniesť a tá značka Avis je týmto primátom. Samozrejme aj značka PLS a všetky ostatné, ktoré v zásade sú v našom portfóliu. Čiže zákazník je vrchom pyramídy nášho myslenia. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavý rozhovor a prajem vám všetko dobré. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, pekný deň. Pekný deň. Relácia Biznis je v tejto chvíli už na konci. Mojimi hostiami boli Vladimír Ort a Juraj Šulhán zo spoločnosti Avis Payless Car Rental Slovensko. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia a pekný deň.